mať svoj vlastný rovinatý pozemoček so záhradou niekde v tichom a pokojnom vidieku a celkom blízko do Košíc, tak maximálne do 15 minút a k tomu ešte s peknými výhľadmi a všetkými inžinierskými sieťami v dosahu. Toto nemusí byť už len vašim snom. Toto sa pokojne môže stať pre vás realitou. Poďte sa so mnou na to pozrieť bližšie. Vitajte. V pokojnej a tichej jednej malebnej dedinke Košického vidieka. Vzdialenej od začiatku Košic len 12 km alebo ak chcete 12 minút autom na západ smer Malá Ida v obci Hodkovce. Má krásny, ideálny, skoro štvorcový tvar a nachádza sa v slnkom po celý deň presvetlenej a rovinatej dnes ešte ovocnej záhrade. Má k dispozícii a na dosah všetky inžinierske siete a napríklad taká kanalizácia vedie priamo pozdĺž jednej z jeho hraníc. A nie je tu len jeden takýto pozemoček, ale rovno tri a skoro rovnaké. Takže si môžete vybrať k sebe ešte suseda, ktorý tu bude s vami bývať. Alebo ak ste developer, tak si tu môžete postaviť rovno tri rodinné domčeky a už hotové ich potom jednotlivo budete predávať. A ešte, keď sme pri inžinierských sieťach, odtiaľto si napojíte elektrickú energiu, tu máte obecnú vodu a ak by ste chceli mať napojenie na zemný plyn, nech sa páči a odtiaľto si ho pokojne natiahnete. K pozemkom vedie takáto pohodlná, široká prístupová cesta. A tu už máte hlavnú cestu. Priame napojenie smer Malá Ida, ako sme spomínali, po tabuľku Košice len 12 km, alebo ak chcete, 12 minút autom. Zastávku autobusu máte vzdialeno od vášho budúceho domčeka tak 200 metrov, alebo ak chcete, 3 minúty pešo. A ešte niečo k občianskej vybavenosti. Táto malebná dedinka Hodkovce má materské centrum, mami klub, multifunkčné a detské ihrisko, bufetik, bar, strelnicu a kostol. Tak ako, páčilo by sa vám postaviť si vaše budúce hniezdočko práve tu? Zavolajte mi a ja vám ho rád osobne ukážem. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.